Co? Nejmodlení, ale keď sa to modlíš. Julo, vidím, že som sa asi už domodlil však. Ej, tak to je vynikajúce, prosím te pekne, môžeš ísť so mnou do mesta? Prečo? Strašne ma bolí chrbát. Čo? Neuveriteľné, ten tvoj madras, ten mi absolútne nevyhovuje. Tak to ma naozaj veľmi mrzí. Ospravedlenie príjmom, to si nemohol vedieť. Ja mám radšej tvrdý madras, ty máš meký jak hruška. Počkaj, ty si chceš kúpiť nový matrac? To znamená, že tu chceš dostať dlhšie? No, ale veď ty vieš, že ja sa nemám kam vysťahovať. A vieš čo, keď už tam budeme, tak by sme mohli pozrieť nový matrac aj pre teba. No, môj zlatý, ja som so svojím matracom absolútne spokojný, dobre? To sa ti zdá. To je hrozné, ja som ho skúšal. Ty si skúšal môj matrac? No. Ty si sa mi váľal v posteli? No jasné, aj v Šimonovej, aj v tvojej. Prosím. Jeden horší ako druhý. Ju? To je katastrofa, to nemôžeš takto spať. A, počkaj, jaj, vieš čo? Poď so mnou, skočíme do mesta. Ale prejdeme všetky obchody s postelami, budeme skákať po madracoch, bude sranda, kúpime si pizzu. Ja pozriem. Julo, moment, takto. Ja si myslím, že by sme sa mali naozaj porozprávať. Je tak? Áno. No konečne sa chceš dôvery otvoriť. Dobre, poď sadíme. Poď sem. Ja som dobrý spovedník, aj keď nie som kňaz. Takto, dáš si kávu? Nie, takto. Ja si myslím, že je čas, aby sme sa rozlúčili.